Takže ja vás zdravím a dneska si ideme zahrať vole Várkave, tu so mnou Jakub. Ahoj, ahoj. A ideme, no, začali sme hrať Dead Knight, alebo jak mám to povedať. Nejta. A už je tu menší progres, už máme aj takých mountov. Máme aj dačo tu už aj vylepšené. A ideme robiť questy. No, takže bereme si, ja neviem, jeho bereme. A ideme robiť proste questy, aby sme A ty mali... máš request. Tu mám quest. A tu. 200 o ničom, ale teraz to yes. A už mám fakt veľa tých, jak mám povedať, ale nemám veľa tých spellbookov. To si daj to Rise Ako, Dead. To si daj, ale ešte nepoužívaj. Daj si to, ale ešte nepoužívaj. toto mám, to mám všetko. Tu nemám. Pasívne? Pasívne tiež? To mám. To máš. A to všetko pasívne toto. Všetko pasívne alebo máš. Expert riding, ale to musím kúpiť. Musím zaplatiť. Ja nechcem platiť. Tak si zaplať. Ja nechcem platiť. Ale to je taký pomerne ťažký quest tiež. No. Čak povedz. Jednoducho, tu budú takí robotníci a my musíme dávať nejakú blbosť a je šanca, že buď jednoducho umrú, alebo sa menia na kostlivcov. A ty potrebuješ sa 5 zmeniť na kostlivcov. Ideš na opačnú stranu. Ide tam, nie. Hej, tu je taká jaskyňa. Som unavený. Ja si unavený. Ani tak moc nie. Čo ja ich dávam na ránu. No, na 2. Ale ty máš zabíjať. Ty máš použiť to, čo si dostal, takú tú fľašu a dať to priamo k ním. Takú fľašu, čo si dostal do inventára. Ja som dostal... Takú fľašu máš v inventári. A tu máš dať k ním. Kúň sa aj na baraj. A teraz to vždy použij pri nich. A buď sa zmenia na takýchto gúlov, to je prvá možnosť. Alebo druhá možnosť, zmenia sa na duchov, ktorí po tebe pôjdu. A ty potrebuješ 5 kostlivcov. No, 5 takýchto gúlov potrebuješ. Robte to, toto. Ale ja chcem kostlivcov. A oni sú minióny moji. Papi. Neviem, prečo sú moji minióny, ale dobré. A budú chodiť a... No teraz budú chodiť jednoducho. Neumieraj, kamo. Týchto Scarlet Minerov. To je otravný quest jednoducho. Potreba by ich 5 za sebou chodilo. Máme jedného obidvaja, takže no. A však ani sa na to neprepočítalo. Ty ich máš, lebo keď ich zavedieš tam hore, tak si to započíta ich všetkých 5 naraz. Keď ich zavedieš tam hore. Som to dal na jeden hit. Neviem, na čo si ho zabil. Som nechcel. Prečo mi to niečo urobilo? Dobre, tak... Bohužiaľ. Teraz je koho? Môj. A ty už máš dvoch. Tam jedného. Bohužiaľ. Ale ja mám stále duchov iba. A ja mám. Teraz mám jedného. Prosím, gúla.
Yes, mám druhého. Moje dead. Kapo, teraz ja mám samých tých oných idiotov. Počkaj. A to nie je Kapo! Akože to čo je? Nie je to spoločné. Ok, mám tretieho. Zase? On to prestane. Kapo, zase. Čo mám robiť? Máš jednoducho iba smolu. Nie, nič nepovedať, jednoducho máš smolu. Štvrtý, OK. No štvrtý, len štvrtého a ja mám dvoch. Zase. OK, a ja mám teraz ducha. Ja nie je taký smutný. A ja mám teraz ducha. No mám tretieho. Nie, ja som zabil... Jaj. Už sa milím. Štvrtý. Prosím, tento bude piatý, posledný. Není. OK, ale ja už mám piatého. Ja mám piatého. Mám A piatého, mám nemám piatého. piatého. Poďte chalani, ideme hore. Však ho... Len pozor, nech si ich potom nezabijú. Niekto. Ten je Maďar normálne. Tento mi zabije moju kulu. Nie. Umri. Dobre. Aj tento. Mi chce zabiť. Dobre. OK, dole. Aj ty umri pre istotu. A ja mám dokonca 6. Som si nevšimol. Kapo, ja neviem, čo mám robiť. A on to zdieľané, som nevedel. Ty to quest, že nie? Tak to máš hotové už. Čo máš hotové? Čo mám hotové? Ten quest? Tak ja už idem hore. Tak poď. No nejdem ako hore, ale tak... Keď už som sa to dotkol... No, mám už všetkých, no. A čo mám s nimi teraz robiť, keď... Zaviesť ho do kempu. Ešte idem aj zle dokonca. Jedného si zabijem. Chcem spávať. Every time I just say Je to teraz vtipný quest teraz. No sú tu. Ale k tomu čarodeníkovi, čo naľavo od teba teraz. Dobre. Zober si všetky questy, ktoré tu máme. Ja mám už 2 goldy. Akože... Zatiaľ, akože 10, no. Keď mám prísť s mojím magom... Teraz to je zaujímavý quest. Nemôžeš priamo dole, lebo akože oni sú sakra silní. Teraz. Nie, dole nechoď, doľava poď. Tu keď je tento vozíček, no tam klikni. A teraz poď do toho vozíka, on ťa odveze na k delu. A my budeme po nich z diel strieľať. Zdel? Áno, diela budeme na nich používať. Počkej, čo je? To je bug, to tak nemá byť. Má byť vpredu, nie? Hej, to je bug. Čo je? A ja som vpredu.
silní sú. Ježiši, málo majú, jak Ale môže ich to zabiť, tak no. Toto čo je? Ja som pustil. Aj teba? Nie, nenormálne ťahá. No mňa pustil. A ja idem do rieky. No proste to je čarovný vozík. Mne príde, že to je sústražku. A on za tebou ešte beží. On beží za tebou. Počkaj, ja už tam idem. Ja mám tam v druhom vozíku. A teraz môžeš strieľať. Už môžem? Hej. Ty kokos. Ja vystupujem. A som tu. Ja idem vedľa. Jak vedľa, ty ješ tu. Aha, takto vedľa. Poď sem. OK, a teraz naspäť tu má byť portál niekde. Alebo niečo, počkaj. Už to je hotové, len počkaj. Hej, ale chcem veľký damage. A nie, počkaj, nie. Choď do toho diela a daj kvečko. Čiže Erko, prepáč. Erko. Mám 423 damage. 424 000. No, 1000, no. Ja som si to skoro čatal. Ja to nikdy nezabudnem. Ja nikdy zabudnem na čarovný vozík. Hej. Ani ja. A tu mám vodu. A ja taký, že nemám vodu. Od akého levelu môžem ísť do dungeonu? Najnižšie je 10, ale toto je iniciované miesto, takže tunák až od 17. Od 17? Hej, alebo od 16 ako tak. Čo keď dneska ho dáme na 20? Tak sme borci. No dá sa to povedať, keď začína na 8 level. Nemohli byť rýchlejšie, Hej. Pohni na čo ťa platím. neplatíš. Platím, ticho. Inak pozeraj, ja ti tu ukážem takú vec. Pozeraj, otvor túto truhlu, v nej niečo je, čo som tu teraz dal na zem. Kde? Tu. A toto? Aha. Tu teraz si dostal. Jednoducho. To je všetko? Áno. Práve, on je to takto srandy. Počkaj, dal toto. Čo ste hovorili? Že to sú zo srandy? Hej, iba tie... Mám toto. toho môjho Guardiana takého dať? Počkaj, čo nemám questy? Okay. Mám talent. She rebel, she beat that. To už nemám. Ľavé alebo práve? Tredia. No ľavé, no. No máš na 3, tak. Teraz teba nikdy nemôže použiť mágiu. Akoľvek magický damage ti nič neurobí, keď to máš aktivované to zelené. Ja chcem viac a viac questy. OK. Čo tu Nás potom robíš questy? Potom nastup na gargoylu, čo je pri tom portáli takom. Napravo od teba. Tam nie. Tam nie. Tam sú také gargoyly dve. A na ňu nastup. A teraz kde pôjdeme? Hore. Tam hore. Tu iba odovzdáme quest, sme sa dole, myslím. Dead Bridge. Alebo ešte, jak to mám povedať. Počkaj, čo robí tu ten tab? Tab? To je čo? Tab. No ale kde to máš? Toto.
A to ti dá nejaký bonus, myslím, že to ti dá, počkaj. To je shield asi. Či čo? Nie, to ti zvýši leech o 10%. A leech je to, leech v podstate funguje ako Thorns v Minecrafte. V podstate. Ja už to mám dávno, ja idem dole. A ty za mnou! Nejak máš nové časti si dostal armoru. Legy a myslím, že aj vristy by si mal mať. Pozri sa. Ako tento armor nebude mať 61 item level, ale bude dobrý. Bude dobrý, ver mi. Sa to bude mať dobré. Takže Chcem fajtiť už. 210 zase, to iba budeme chodiť hore dole. no teraz zase iba chodiť teraz. Čakaj ma, ja už budem za tebou, čakaj ma. Ja mám takého vylepšeného. Ako máš ty? Takého vylepšeného od teba. Hej, a ja chcem. Ten sa dá kúpiť, myslím, toto vylepšenie každý apríl, každý rok. Čo? Myslím. Každý apríl sa tam musí toto vylepšenie kúpiť, tento konia. Nie, počkaj, nie. Január, každý január sa toto vylepšenie kúpiť. Tak mám teraz. Kde ideš? Len tak si brať, počkaj. Ja prídem s tým najlepším zvieraťom. Asi ideš zle. Do týchto krypt máš ísť. Tie krypty. Keď toto bude za 210, áno, paráda. Čo najviac questov? Ježiš, čo to písala? Počkaj. Minúty za tento level a ja hrajem 1 hodinu za tento class. A na tú postavu. A ty si aký level už? 12. A ja 12. No, a ide sa zabíjať. Ako chceš zabiť, keď si k nemu otočený chrbtom? Ja iba stačí iba raz a už sú dead. A umieraš celkom. Neviem z čoho, ale dobre. Ako ty z nich ľuď tie lepky. Z nich ľuď potom. Ty má na ten quest. Čo zase nechce? A už nepotrebuješ lepky, dobre tu už. A na čo tie lepky potrebujem? To je na ten quest. A potom z tých lebiek môžeš si niečo kúpiť za ne. Neviem čo, ale viem, čo je dobré. No, máme ich vyzabíjaných, ale Dobre. už tých soldierov. Dobre, poď sem teraz. Tu niečo je. Vieš, že sa má ísť. Neviem prečo, ale viem, že sa má ísť.
Aj zabiť toho starostu tunak. Poď sem. To je všetko? Nie, počkaj, nie, tu musíš dať čo zobrať. Aj tú knihu, tú knihu. Tu mám aj za teba, nie? Mm, Či toto Vyzerá, že je nie. samostatná? Asi vyzerá, že je samostatné. Dobre, teraz potrebuješ tých soldierov zabíjať a plus získať kotol a reťaz. Kotol? Mhm. Čo kotol mám, vieš, že v dome mám kotol. Jednoducho máš kotol získať. Kotol do Nie. domu. Nie, že máš ako vytrhnúť z domu alebo čo, ale jednoducho máš získať kotol. Keď to poď sem. A teraz to je tam. A kamoť ma neotravuj. Tak. Kam ideš? Zabijam. Veď to už mám hotové. Na čo iné? Oj. Prepadne Jana. Už bežím. No. Sem poď. Stoj! Po tvojej lavici. Tu, poď. No, poďte sem. Ja som skoro išiel tam dnu. Čakaj chvíľu. Ty si ju švihol rovno a ona nezomrela. Ona nebola na kusky. Babka stará. A kladivo to zberem. Kde? No kladivo mi padlo. A tu máš kotol zobrať. To je Iron Chain, čože tu tak je blízko. Tu na typka zachránim. To zachraň. Robíš dobrý skutok. Ja som ten kotol nezobral. Ja som to posiel, ja som ten kotol nezobral. Tak, prečo mi nebere? Mne nechce tú reťazenie. Už. Klik. Ja že prekotol raz. Klik. Musíš sa tú kotlu. Ajaj, som unavený. Ajaj. Aj. Daj mi kotol. Kamo, ty tu nemôžeš byť, prepáč. Ty, tento, čo tu stojí, nemôžeš. Nový talent mám. Mám tu taký box. To otvor. Ako? Aha. Pravým tlačítkom. Ok. Predozal si meč. Asi debilný, ale... No, taký knôt horúci. A teraz s ním máš... Vážne, on je taký malý? A počkaj. Neviem, že to som mohol povedať akože na videu. Musíš s ním čiapka, ihla, Ja to sa neviem ako povedať, aby... Tak počkaj, pozri do chatu. Alebo toto. Aha. Akože teraz budeme musieť
Ja to nemôžem to povedať na video. Tak mi to povieš a i tak už musíme ukončiť video. Takže ďakujem, že ste pozerali toto video. Toto. Dajte Napísal som si to. like. Neviem čo to vyše, ale ďakujem, že ste pozerali toto video. Dajte like, odber, dajte i jemu odber, Jakubovi. Áno, A budeme fakt rád. tak. A keď chcete, aby som pokračoval, tak napíšte do komentárov, že aké hry ešte mám hrať. Lebo teraz fakt napady potrebujem a mám už aj na Twitchi, mám už účet, už som tam streamoval asi 2-krát. No tak alebo tak tie si za sobota, že to je v podstate ako raz. V No, podstate. takže tam môžete ísť. Také isté meno mám, také isté meno je tam, jak aj tu na YouTube kanáli, takže tak. Takže ahojte. Ahoj.